Fotosyntéza prebieha v zelených častiach rastlín. Pri fotosyntéze sa premieňajú anorganické látky, voda a oxid uhličitý, ktoré rastlina prijíma z pôdy a zo vzduchu, na organické látky, cukry a na kyslík za prítomnosti svetla a zeleného farbiva chlorofilu. Živočíchy a huby prijímajú organické látky na výživu a dýchanie. Ihličnatý strom odoláva chladu, jeho listy majú ihlicovitý tvar, ihlice, ktoré v zime neopadávajú, okrem smrekovca. Semená sú v šiškách. Listnatý strom mení vzhľad podľa ročných období. Semená má v plodoch. Ker je drevina s rozkonárenou stonkou už od zeme. Les je tvorený baktériami, hubami, rastlinami, živočíchmi a spolu sa to nazýva lesné spoločenstvo. Zmeny počas ročných období sú zapríčinené rozdielnym množstvom tepla a svetla. Na jar je dostatok vody a svetla. Kvitnú jarné byliny. Rozvíjajú sa listy na stromoch. V lete je dostatok svetla v horných etážach. Kvitnú letné byliny. Machy udržiavajú vlhkosť. Na jeseň je v rastlinách najviac živín. Rastliny zhromažďujú zásoby. Dochádza k opadávaniu listov. V zime byliny prežívajú prostredníctvom semien, hľúz alebo podzemkov. Stromy majú opadnuté listy. Potravový reťazec je vzájomná potravová závislosť. Strom. Koruna stromu je tvorená konármi s listami, kvetmi, plodmi, semenami. Kmeň je zhrubnutá drevnatá stonka, vedie živiny. Koreň nasáva vodu z pôdy, dopravuje živiny k vyšším častiam. Borovica má malé guľaté šišky, ihlice vyrastajú na konáriku po dvoch, u borovice limby po piatich. Smrekovec má malé guľaté šišky a krátke ihlice vo zväzočkoch. Smrek. Šišky sú podlhovasté a visia, ihlice sú kevkovito usporiadané na konároch. Jedľa. Šišky sú podlhovasté a stoja, rozpadajú sa na stromoch. Ihlice majú na rube biele čiary a vyrastajú vo dvoch radoch. Dub. Listy s viacerými lalokmi, plod, žaluť. Buk. Má sivý kmeň a plod, bukvicu. Lipa. Listy sú srdcovitého tvaru, kvety sú po troch a viac a sú zrastené s listeňom. Hrab. Listeňov je veľa vo zväzočkoch. Breza má bielo-čierny kmeň a plod jahňadu. Ostružina malinová, malina, jej listy majú liečivé účinky. Ostružina černicová, černica, jej čierne plody sú podobné maline. Brusnica pravá, plody sú červené bobule, vyrastajú jednotlivo. Brusnica čučorietková, čučorietka, plody sú tmavomodré bobule, vyrastajú jednotlivo. Baza čierna má tmavofialové plody, vyrastajú vo vrcholíku, má liečivé kvety. Lieska obyčajná, plody sú lieskovce, oriešky. Vres obyčajný je častý aj v záhradách rodinných domov. Riasy patria medzi najjednoduchšie organizmy. Zástupca, drobnozrnko. Jeho telo je tvorené iba jednou bunkou. Machy. Stavba. Palisty, pabilka, pakorienky, výtrusnica, výtrusy. Zástupca, ploník. Paprade majú zložené listy, výtrusnice sú na rubovej strane listov. V pôde majú podzemok. Zástupca, paprať samčia. Prasličky majú dutú stonku, úzke listy sú zoradené dookola stonky. Má tiež výtrusnice. Zástupca, praslička lesná.
byliny, stavba, koreň, stonka, listy, kvety, z ktorých vznikajú semená, plody. Zástupcovia, chránené byliny, napríklad bleduľa jarná, snežienka jarná, liečivé byliny, pľúcnik lekársky, prvosienka lekárska, jedovaté byliny, konvalinka voňavá, vranovec. Živiny na jar čerpajú z podzemkov, cibuľ alebo hľús. Huby. Stavba. Plodnica, klobúk, hlúbik, podhubie. Pod klobúkom sú lupene alebo rúrky. Mladé huby sú niekedy chránené závojom, ktorý sa roztrhne a zostane prsteň, alebo plachtičkou, ktorá sa roztrhne na pošvu. Huby, zástupcovia. Jedlé huby, hríb dubový, kuriatko jedlé, kozák brezový, bedľa vysoká. Jedovaté huby, hríb satan, muchotrávka červená, muchotrávka zelená. Nejedlé huby, rídzik krauský, hríb červený. Niektoré huby parazitujú, živiny čerpajú zo živých organizmov. Niektoré sa živia z odumretých organizmov, rozkladajú ich zvyšky. Lišajníky sú zložené z dvoch organizmov, ktoré navzájom spolupracujú. Je to symbióza riasa-huba. Huba poskytne vodu, riasa vyrobí organické látky. Lišajníky sú citlivé na znečistenie.